Takže vidíme tu front gruber. Ideš ty piča. Mišo, nerob. Mišo, drž to ty a dávaj nejaké zábery na to. A kde je zoom? Musíš ty zoomovať tou rukou. Fuj, tam si niečo Áno, to je Groupon sex mnohých žiab. A čo nám poviete vy? Nevie nič. Ty tak neháč. Fuj, jak to je na fuj. Čo to je, kurva? Aha, pod tým. Ste nejaká malá. Kurva, to majú... Kde je tá veľká ušla? Fuj, a taký gruber nájsť. Tu je. Tam nemá záujem, tam už je potom. Počkaj, ju prevrátim, ona, že ostatní na ňu nalezu. Mišo, fuj, ty si musí. A už idú od seba, už si spokojné. A tie dve dávajú furt a... Kokos, čo sú za páriky? Choď s tým bližšie, nevidíte.